Ahoj nádherná bytosť. Cítiš, že niečo nové prichádza? S meniacimi sa energiami planéty sa meníme aj my. Naše myslenie, cítenie a vnímanie sú intenzívnejšie. Otvárajú sa nám nové obzory a možnosti v oblasti kvantovej komunikácie, ktorá ti pomôže prepojiť sa s tvojou dušou. Máš pocit, že ťa priťahuje reč svetla, gestá, obrazy či pohyby, ktorým ešte celkom nerozumieš? Neboj sa, v tom neznáme ťa čaká veľká sila. Na našom seminári ti ukážeme, ako tieto schopnosti používať na tvorbu tvojej reality, napájanie sa na energiu lásky a liečenie seba i iných. Pridaj sa k nám 20.10. o 17.00 a objav nekonečný potenciál svetelných kódov. Ak sa nemôžeš zúčastniť naživo, máme pre teba pripravený záznam. Registruj sa a buď súčasťou tejto magickej cesty. Tešíme sa na teba. S láskou, Lucia a Veronika.